Teraz sa ťa niečo opýtam. Ako komunikuješ s ľuďmi, ktorí majú nízke čelo? Prekvapila som ťa otázkou? No áno, ako komunikuješ s ľuďmi, ktorí majú nízke čelo? No jasné. My komunikujeme v automate a absolútne si nevšímame ľudí pred sebou. Vás ani nenapadlo, že majú nižšie alebo vyššie čela, alebo že majú črty, podľa ktorých sa dá riadiť. Takže ako komunikovať s človekom, ktorý má nízke čelo? A kedy viete, že už má nízke čelo a kedy ešte nie je nízke? To všetko učím na tréningoch. Ale najbližšie sa to viete dozvedieť aj na webinári, ktorý bude 22. februára. A ja sa teším na vás a na vaše zvedavé otázky k téme črty tváre. Odkaz na registráciu nájdete pod týmto videom.